Ak by si vozidlá mohli vyberať sami, tankovali by kvalitné palivá od Orlen. Nasledujte kvalitu. Orlen. Spoločne na ceste vpred. Stiahni si aplikáciu Orlen, zaregistruj sa, zbieraj body a tie potom vymeň za rôzne odmeny. Stiahni si novú apku Orlen už dnes a len teraz získaj darček 150 vernostných bodov. Natankuj na Orlene 20 litrov paliva a vyhraj dovolenku snov za 10 000 eur. Hraj každý deň aj o stovky atraktívnych cien a uži si leto plné zážitkov. Orlen. Spoločne na ceste vpred. Je to neuveriteľné, ale toto sa mi stalo vďaka Orlenu. Chcete vedieť ako? Ráno som prišiel na čerpaciu stanicu Orlen a natankoval som viac ako 20 litrov paliva. Všimol som si, že majú akciu Vyhraj leto plné zážitkov. Zaplatil som, zobral si bloček a zaregistroval som sa na súťaž Orlen.sk. Vyhral som poukaz na zážitky z Najzážitky.sk v hodnote 200 eur. A takto to dopadlo.
Určite vážne. Živý Filip Tuma. Filip, ale vy ste úplne neuveriteľní. Moja Helenka vás žerí. Vy ste úplne úžasní. Ukážte si to naozaj vy. Živý a takto. A našu aplikáciu máte? No samozrejme, že mám. Lebo tam máte za body kávičku, hotdog alebo akékoľvek občerstvenie. Áno, dám si aj hotdog, aj kávičku. Malý alebo veľký? My tu máme také nepísané pravidlo, že... Malý. Môj človek. A tak my sme vlastne ako keby kamaráti, nie? Že my sme už tak, no keď budete tankovať u nás na Orlene, budete získavať bodíky, tak za tie bodíky môžete prísť na kávičku ku nám, na hot dog, už vieme teda, akú veľkosť máte radi. A taktiež samozrejme môžeme ísť aj na nejaký výlet, na zážitky. Vy ste boli na formule, to sme sledovali s rodinou, no. A máme tam aj takú špeciálnu výhru. Vyhraj dovolenku v hodnote 10 000 eur, 10 litrov. Akože ja mám, hej, ako zase nepotrebujem, ale ak by ste chceli, tak ako môžete. A kam ideme teda na dovolenku? A ako výherca si môžem toho, s kým pôjdem na dovolenku vybrať, alebo to musíte byť vy? No, môžete si vybrať. Tak si vystúpte. Teraz už? A to iba vtip, že? Či ideme? Tak majte sa krásne. Chceš vyhrať kvalitné palivo? Nakúp na Orlene minimálne za 35 eur, registruj kód z účtenky a tankuj celý rok zadarmo. Viac na súťažorlen.sk.